Miestny spolok Slovenského Červeného kríža v Holíči má v súčasnosti evidovaných 330 darcov krvi. Takmer 50-ka prijala 11. decembra pozvanie mesta Holíč na slávnostné stretnutie v zámockej vinárni. Ako vo svojom príhovore uviedol primátor Zdenko Čambal, toto podujatie je verejným poďakovaním mesta dobrovoľným darcom, ktorí najcennejšiu ľudskú tekutinu odovzdávajú z osobného presvedčenia bez nároku na odmenu. O to viacej si nielen ja, ale celé vedenie mesta a myslím si aj celý poslanecký zbor váži vás, ktorí tú dobrovoľnú činnosť pretavujete ešte v tú činnosť darcovskú. V tomto ste naozaj nenahraditeľní. Vďaku a uznanie holíčským dobrovoľným darcom vyjadrila aj predsednička miestneho spolku Slovenského Červeného kríža Jana Filipková. Ocenila tiež skutočnosť, že pribúda prvodarcov i mladých ľudí, ochotných bezplatne darovať najcennejšiu tekutinu. Za dobrovoľné darcovstvo krvi bolo v tomto roku ocenených 18 holíčanov. 9 získali striebornú, 7 bronzovú janského plaketu. Jana Ružičková a Dušan Frndalovič si zlatú janského plaketu osobne prevzali v sídle Medzinárodného výboru Červeného kríža vo švajčiarskej Ženeve. Ja som rada, že darujem krv, viem, že som zdravá a že môžem pomôcť teda ľuďom, ktorí to potrebujú. A možno aj niekedy budem potrebovať ja, tak pokiaľ budem zdravá a bude sa dať, tak budem darovať. Je to taká satisfakcia za to všetko, nelen pre mňa, myslím si, že aj pre ostatných. Rozmýšľal som už dávno, že by som chodil darovať krv. Nakoniec ma presvedčili, až keď som mal nejakých 32 rokov, čo už bolo pomerne neskoro, ale dá sa to stihnúť smelo, len sa toho netreba báť. Pokiaľ mi to zdravie dovolí, tak sa budem snažiť dotiahnuť to čo najďalej. Ako vďaku za pomoc a podporu odovzdala členka výboru miestneho spolku Danka Šulcová prítomným predstaviteľom mesta balíčky s vecnými darmi. V záverečnom prípitku primátor vyslovil presvedčenie, že doterajší darcovia budú vo svojej humánej aktivite naďalej pokračovať a pridajú sa k ním aj ďalší, ochotní nezišne darovať kúsok seba, svoju krv. Príležitosťou k tomu bude už najbližší spoločný odber, ktorý sa uskutoční na hematologicko-transfuziologickom oddelení Fakultnej nemocnice s poliklinikou v Skalici 18. januára.